výborné. No. Aké znamenie? Ja som skončila. Čo znamenie? Škorpión. Ľudka? Áno. Aký je tvoj cestovateľský sen? Ja by som chcela ísť na Nový Zéland. Čím si chcela byť, keď si bola malá? Viem, že to chcela byť predavačka ako moja mama. Máš frajera? Lidka? Mám. Vodka alebo rum? Rum! Určite rum! Máš ho radšej ako Boba Marleyho? Hej. Koľko hodín spánku potrebuješ, aby si bola fresh? Tak najlepšie mi asi takých... Ďalšie príze! Asi... jeho osobnosti a celkovo to, že my sme vlastne úplne každý iný a preto si úplne tak sedíme. A to bola tvoja najlepšia party v živote? Prvý Let It Roll festival, kde som bola s najlepšou kamoškou a to boli také tie prvé festivály, kedy si to úplne si užívaš, vieš. Zvykneš meškávať, či chodívaš na čas? Ty vieš, zvykneš meškávať, že? Takže asi máme odpoveď.